What's up? Zdravíte, technický typek a víte v ďalšom videu, v ktorom si ukážeme 3 rôzne spôsoby, ako sa zoomuje v DaVinci Resolve. Poďme na to. Skôr ako začneme, chcel by som sa poďakovať babám z Refreshu, že mi dovolili použiť zábery a fotky, ktoré vidíš v týchto videách. Takže čaute babi, vidíme sa v ďalších projektoch a my sa poďme niečo naučiť. OK, vôjdeme si do DaVinci a ja už tu mám nachystané tieto krásne fotečky, pozri na to, ktoré sme robili s babami z Refreshu. Poďme si ukážať ten prvý spôsob, ktorým by sme mohli zoomovať, a to je tak, že to je taký ten klasický, kde si označím klip, kliknem si na zoom, na tento štvorec a ako vidíš sa rozsvietil na červeno, to znamená, že je zapnutý keyframing a position si môžeme takisto zapnúť, že vlastne začíname od 0 sekundy a keď prejdeme na poslednú sekundu, máme tu čiernu plochu, čiže nevidíme, čo sa deje, tak šípkou doľava na klávesnici sa posunú jeden frame späť a dajme tomu, tu si to prizumujem tak, ako by som chcel, ok, že takto úplne na drzovku, jo? No a teraz pozri, čo sa stalo, vrátim sa na 0 sekundy a vlastne v čase sa nám to pohybuje od čísla, ktoré sme si dali na začiatku, až po číslo, ktoré sme si dali tu. To je prvý spôsob zoomu. Keby sme chceli si to trošku upravovať, tak semka vidíš na klipe túto možnosť, rozklikneme si ju a už sa nám ukáže vlastne ten samotný zoom. Pozri, ako to máme nadstavené. Hop, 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 hop. Tu nám to, čiže keď začneš hýbať týmto zoomom X, tak sa nám to automaticky pohybuje, ako my ukazujeme. Ale keby sme chceli to spraviť trošku príjemnejšie, tak sú dva spôsoby. A to je jeden je taký, že prejem si na koniec a sem v možnostiach kliknem pravým tlačítkom myši a dám Easy In. Pozri, čo nám tu nahodilo. Nahodilo nám taký kopček, že to nejde tak z ostra. Ukážeme si, čo to robí. Pozri, ideme, zoomujeme normálne. A keď sa dostávame už niekde semka, tak to začne pomalšie zoomovať a až to nakoniec pekne zabrzdí, jo? Ty si môžeš ovplyvňovať sám podľa seba, že zoberieš túto šnúrku alebo tento bod a vlastne môžeš s tým pohybovať ako chceš, aby to zabrzdilo až na samom konci. Vidíš to? Alebo ak chceš, aby to malo taký plynulejší priebeh, tak si to vieš kľudne natiahnuť. Pozri, čo sa stane. Hop, rýchlo. A tu na to už je pekne pomaličky. Skúsa s tým vyhrať. Keby si dačo nechcel, alebo chcel to zrušiť, tak semka dáš normálne reset a si späť tam, kde si chcel byť. Ďalší spôsob v tomto keyframingu je aj ten, že si zapneme semka v možnostiach Transition a ako vidíš, spravilo nám takýto štvorec. Ten štvorec je preto takýto zvláštny, pretože vlastne tá fotka bola 3:2, jo? Ty keď si zapneš teraz ten keyframing na zoome aj na positione a začneš na 0, tak pozri, čo sa deje. Ono tým štvorcom už určuješ, ako to má vyzerať, tak dajme tomu, tú fotku si dáme takto nejako a ja chcem, aby mi v strede nabehla ináč, tak si to môžeme zazoomovať a môže si semka aj pohybovať tým obrazom. Áno, sa ti to pekne tu naukazuje, že ak sa to bude hýbať, jo? A teraz keď si prejdeš na začiatok, toto si môžeš kľudne zrušiť, tak samotné zoomovanie sa ti nevypne, ale iba ten náhľad sa ti zruší, jo? Takže pozri, hop. A už ideme tak. A keby si sa chcel vrátiť k tomu bodu, tak semka máš šípku a vráti ťa vlastne do toho bodu, kde si skončil. Klikneš pravým a dáme znovu Easy In a semka môžeme dať tiež Easy In. A pozri, ako to pekne bude brzdiť samo od seba. Uop. A tu si ju začne pribrzďovať. Takže poďme teraz využívať Dynamic Zoom. Dynamic Zoom je v možnostiach tu v inspektore, keď to nevidíš, tak si to klikni, inspektor a vidíme semka Dynamic Zoom. Kliknem na to, dám Dynamic Zoom, zapnem a pozri, čo sa nám stalo. Sem si zapneme Dynamic Zoom, šup, no a môžeš vidieť, že zelený štvorec a červený štvorec. Zelený štvorec je to, kde nám klip začína, semka na začiatku, a červený štvorec je vlastne to, kde nám klip končí, to je tu na. My keď budeme chcieť, aby nám začínal obraz, dajme tomu sem, na začiatku takto, kľudne si to môžeme určiť pri týchto babách a chceme, aby nám skončil niekde inde, klikneme si semka na tieto body, už nám označí červenú, to je tak, kde to končí. A povedzme, že chcem, aby mi končil obraz niekde semka. Vypnem si kľudne teraz ten Dynamic Zoom. Tu ho odhighlightujem a pozri, čo sa stane. Zoom. A dávame Zoom out. Klip je nastavený na 15 sekúnd, takže to dlhšie trvá. Jo?
opäť máš možnosť Dynamic Zoom Ease, to je podobné, čo sme dávali Ease In, tak semka si môže dať Ease In napríklad and out, to znamená, že to spraví pekne, pomaličky sa to rozbehne na začiatku a pomaličky to skončí na konci. Klik, pozri, opa, pomaly začne a tu nás sa to už začne pekne rozbiehať. Až kým sa nedostane vlastne do toho bodu, do ktorého sme chceli, aby sa dostal. Tento Dynamic Zoom je super v tom, že dajme tomu povedať, že chceš opačný efekt. Nie, že ideš zo zoomovaného naspäť do pôvodného, ale že by si chcel teraz vlastne spraviť opačný efekt, že ti to začne zoomovať. Tak tu máš možnosť swap, alebo swap. Stlačíme to, šup a pori, čo sa stane. Začneme z toho bodu, kde sme vlastne končili. A pomaly sa nám to zoomuje do toho bodu úplne prísne na začiatok. Keby si to chcel okontrolovať zase, zapneme si ten Dynamic Zoom a môžeme si nadstaviť, dajme tomu ešte raz, tu nás si to resetnem, šup, dáme si Ease and Out, dáme si Swap, no a pozri, zase, začiatok je zelené, dajme tomu, začneme si odtiaľto a červený štvorec je vlastne tento, kde končíme. Čiže spravíme tak, že teraz to chceme zazoomovať na tie baby. Jo? In and out, OK? No a pozri, čo sa stane. Toto si vypneme, lebo teraz to nebudeš vedieť, čo sa deje. Vypneme si a ideme tak a pekne, pomaličky nám to zoomuje na tie baby. Ďalšia fotka, budeme využívať zoom, alebo ten také prizoomovanie, ale pomocou aj takého motion bluru. Ukážeme si, čo to znamená. V efektoch si nájdeme adjustment clip, ak to chceš rýchlo vyhľadať, tak semka to napíš, alebo si to pridaj do obľúbených a potom to budeš mať vo favorites. Takéto vychytávky nájdeš vo vychytávky volume 1, tam to ukazujem, OK? Takže, poďme zoberieme si adjustment clip. Šup a v Open FX si nájdeme transform. To drag and dropom dáme do toho adjustment clipu. Môžeš to pridať priamo aj do toho klipu, ale niekedy, keby si chcel zoomovať dva klipy, že máš pod sebou, tak je to dobre si dať do adjustment clipu, ale to ti ukážem potom. Prejdem si do adjustment clipu a nájdem si semka v možnostiach v inspektori Effects. Zapnem si keyframing na zoome a kľudne aj position, ako tebe dobre, vyskúšaj si aj tieto ostatné, je to celkom zábava. No a povedzme, že chceme taký extrémne rýchly zoom, že vlastne tu sme niekde, tu sme na začiatku. No a povedzme, že hneď tu už by som chcel, nech mám taký prísny zoom, že nech to vystrelí, pozri sa. Hej, ale vyzerá to nič moc. Sem, ale v animation, dám si motion blur a už vidíš, čo to robí. A v podstate teraz, keď máme zapnutý ten motion blur a dáme ten zoom, tak pozri, pekne ti to rozťahne ten obraz, ako by mal wow. Jo? Môžeme si spraviť ďalší, že odtiaľto by sme zase chceli, aby sa to vrátilo. Čiže ja si tu kliknem keyframe, iba tak, nemusíš hýbať s ničím, iba dáš si bodku a spravíme tak, že odtiaľto raz, 2, 3, 4, dajme tomu 4 framey ďalej, chcem, aby sa mi zoom vrátil späť. Jo? A teraz pozri, čo sa stane. Pozri sa, keď sa to vrácia naspäť, tak spraví to pekne taký ten motion, jo? Blur. Môžeš to aj vypeckovať naplno. Cool. Čo spravíme teraz je vlastne, že chcem medzi týmito troma klipmi spraviť, že buď si dáš transitiony, alebo chcel by sme spraviť taký trošku efekty, kde si to zoomneš trošku. Tak spravíme tak, že zapneme si adjustment clip, ideme do efektu a dajme tomu, ja si prejím sem na koniec. A dáme tomu raz, 2, 3, 4 framey, odtiaľ to chcem začať. Dám si keyframey, si zapnem. A spravíme raz, 2, 3, 4. Odtiaľ to dáme raz, 2, 3, 4. Dajme tomu odtiaľ to potiaľ, alebo raz, 2. Bude stačiť. Tu si ten zoom vypeckujeme a môžeme to posunúť ešte aj takto nejako, jo. A pridáme ten motion blur. No a poďme, čo sa stane. A dajme tomu odtiaľ to. Dám si keyframe. Šup. Raz, 2, 3, 4, 5, dajme tomu po 5 frameov by som chcel vlastne, aby som sa vrátil späť do pôvodného. Takto si to kliknem. Motion blur mám zapnutý. Jo, môžeme ho vypeckovať, prečo sa stane wop. OK? Takže šup. Samozrejme môže využiť na to aj transitiony, ale povedzme, že by si mal klip alebo video, v ktorom sa deje takéto niečo, že to chceš zoomovať, odzoomovať a chceš, aby tam bol aj motion blur, tak pomocou transformu je to veľmi dobre využiť.
OK, nice. OK. A toto je pekná ukážka toho, že v DaVinci Resolve máš vždycky viacej možností, nielen jednu. Ja som rád, že si sledoval, daj palec hore, vpravo, vľavo, daj odber, ja budem spokojný, ty budeš spokojný, všetci budú spokojní, áno, viem, čumíš po tých babách, takže ja sa s tebou rozlúčim, zdraví ťa technický týpek a vidíme sa v ďalších videách. Čau.